pohraničí aj? Tak sa tým vojakom hovorí, musia byť na stráži, aby k nám z cudzej krajiny neprišli zlí ľudia, ktorí by nám mohli škodiť. Pozdravujeme všetkých poslucháčov, ale aj divákov nášho podcastu Stoj kto tam, ktorý je súčasťou podujatia Víkend zatvorených hraníc. Víkend zatvorených hraníc organizuje už po niekoľkýkrát Bratislavský samosprávny kraj aj so svojimi partnermi. Tento rok Víkend zatvorených hraníc budete môcť zažiť 10. novembra v Malackách a 11. novembra priamo pod cyklomostom Slobody v Devinskej Novej Vsi. Podcast Stoj kto tam sme minulý rok predstavili svetu, hlavne kvôli tomu, aby sme ľuďom predstavili krivdy a životné príbehy ľudí, ktorí si zažili minulý režim. Tento rok sa venujeme druhej generácii, takže témou dnešného podcastu sú deti a železná opona. Preto sa spojíme prostredníctvom Telemostu s našim ďalším hosťom. Cez túto hranicu nikto neprejde. Mojím dnešným hosťom je americký Slovák, obyvateľ Arizony a niekdajší politický väzeň normalizácie Ervin Hrozány. Ervin, ahoj. Ahoj, ahoj, áno. Pozdravujeme do Arizony. Treba povedať, že máme značný časový posun. Vy tam máte teraz ráno však. Áno, presne tak. Máme tu 8:30 ráno. No tak my tu máme zase 5:30 večer, teda 5:30, takže plus minus. Dobré ráno ti prajeme. V prvom rade veľká vďaka, že si súčasťou nášho podcastu. Tento ročný podcast sa venuje vlastne tej druhej generácii, alebo tomu vlastne, aké následky mali rozhodnutia rodičov alebo ľudí, ktorí žili počas tej tvrdej normalizácie a rozhodli sa utiecť. A ty si práve ten príbeh, trošička ho predstavíme našim poslucháčom a našim divákom. Treba povedať, že tvoja maminka sa rozhodla emigrovať, keď ty si mal 4 roky. Áno. To bolo v 68. roku. V 68. opustila územie Slovenska a nachádzala sa v Rakúsku. 2 roky tam čakala. Neuklodnilo sa to. Osnaté dráty sa začali stavať. Tak sa nemohla vrátiť už. No, ona vlastne bola v zahraničí v čase, keď prišli vojska na Slovensku. Presne tak, áno. Ona, myslím si, že nejako máji alebo máji 68, alebo pred májom, niekedy tedy, alebo ešte začiatkom roka 68, ako išla do Rakúska. Tak, ale v podstate, keď prišli tanky, prišli vojska, spojenci, ona sa rozhodla, že sa teda nevráti a že využije to, že je v tom čase v zahraničí. A myslím si, že tedy aj trošička dúfala, že sa bude môcť pre teba vrátiť po nejakom čase, ale toto sa bohužiaľ nestalo. Ty si mal vtedy 4 roky, keď mamina ostala v zahraničí. A s kým si tu ty zostal na Slovensku? Ja len s dvomi bratmi a s otcom. Uh-huh. A babkou. Babka ma vychovávala. Babka. Od tých 4 rokov. Ty si to aj nejako tak vnímal, keď si mal vtedy ten veľmi mladý vek, že čo sa vlastne stalo, alebo rozprávali ste sa o tom v rodine, že prečo tá mamina vlastne zostala v tom zahraničí, alebo sa o tom vôbec nerozprávalo? Ani moc nie, lebo tam boli akože manželské problémy, takže mm-hmm. fakticky ona sa aj skrz manžela nechcela vrátiť, lebo môj ako tato, on mal presne ten syndrom, jak ve Vietname, on bol v Rusku, slovenskej armáde pod Nemcami bojoval proti... Oni tam fakticky strážili jeden významný most. A on keď sa vrátil, on mal tento, jak vietnamskí vojaci majú to pity, neviem, jak sa to... Áno, že jednoducho ten návrat späť do spoločnosti je veľmi ťažký a veľakrát sa nepodarí a tí ľudia majú trvalé následky na základe toho, čo zažili a prežili v tej vojne. Tak začal byť abusive a... Rozumiem. Takže mamina mala aj tento dôvod, ale... To bol prvý dôvod. To bol prvý dôvod. Na prvom mieste, na prvom mieste. No ale predsa len asi, keď bola v zahraničí, tak u nás sa ten režim dosť začal radikálne meniť. V tom 68. to ešte možno bolo o niečo voľnejšie. Ale potom ľudia, ktorí zostali alebo žili v zahraničí, boli vyhodnotení ako tí, ktorí ušli, emigrovali a na Slovensku boli prezentovaní, alebo v Československu boli prezentovaní častokrát aj ako hrozba kapitalizmu. Bolo to aj v tomto prípade? Ty si to zažíval ako dieťa, že ti to niekto dal pocítiť, že tá mama je v zahraničí? Nie, vôbec, absolútne. Mm-hmm. Vôbec som to nepocitoval. Mm-hmm. A ani štátna bezpečnosť, ani takíto ľudia vás nevyšetrovali, nepýtali sa? Vieš čo, ja si to nepamätám. Možno prišli, ja si to nepamätám, keď som bol tie 4-5 roční. Mm-hmm.
No dobre, ale ty si potom začal dospievať, bol si už starší a začal si mať svoj vlastný sen ísť za mamou. Áno, lenže došla také obdobie situácia, mama tam ochorela, mala veľkú cukrovku v štádiume, chodila na dialysis. No a to bola najväčšia podmienka, jej tam prísť pomôcť. Mala starého manžela, mala, možno aj o 25 rokov staršieho od nej. No a hlavne, keď prišla na návštevu, akože som na zobrat do Ameriky. A čiže ona prišla z tej Ameriky s tým, že ťa chcela vziať? Áno, to bolo asi v 82. alebo 3. A ja som mal, pred novou, lež prišla, ja som mal podané vysťahovanie z republiky. Mal som to podané na úrade v Prahe. Prišli sme tam, boli sme aj u Štrougala v kancelárii. Nepovolili, zamietli, vždy mi to zamietali. A každých 6 mesiacov som si to mohol znovu podať. 6-mesačná lehota bola čakacia doba. No a samozrejme tam boli 1000-korunové kolky na tých žiadostách, tak ma to vždy stalo 2-3 tisíc korún, na to tej dobe bolo dosť peniaz. A zbytečne som vyhadzoval peniaze. Tak automaticky, ak mi to zamietli, mama odišla, ja na druhý deň som rozmýšľal, jak utečem za novu. Čiže napriek tomu, že tam boli všetky objektívne dôvody, že mama bola chorá, bola veľmi vážne chorá, nedovolili ti odísť. Dokonca s nami bol u Štrougala americký oni, veľvyslanec, čo bol americký veľvyslanec, čo sídlil v Prahe. S nami bol, od nás odvezol limuzínu veľvyslaneckú na Štrougalovi do kancelárie. Tam sme čakali u sekretárky, čakali, Štrougal nás ani neprijal. Lebo si prečítal podnety, všetko a hotovo. Cez túto hranicu nikto neprejde. My sme vlastne túto tému aj otvorili, že od určitého roku už možnosť vycestovania bola v Československu politickým rozhodnutím a nie slobodným rozhodnutím človeka. Takže toto je presne ten príklad, že jednoducho štát povedal nie a ty si musel ostať. Napriek tomu si mal v sebe tú túžbu ísť za tou mamou za každú cenu a ja viem, že ty si sa aj pokúsil vlastne o útek, o emigráciu. Prvýkrát ma chytili v Maďarsku, som neprešiel do Jugoslávie, ma chytili. Mesiac som bol v Budapešti ve väzenice. No ale aký bol tvoj plán predtým, než ťa teda chytili, že aké si mal plány, že ísť do Jugoslávie a odtiaľ sa nejako dostať do tej Ameriky? Nie, do Rakúska, do toho lágru Treitskirchen, kde bola aj mama. Mi to ona všetko hovorila a som aj počul od druhých, čo tam sa podarilo im utiecť, tak tam som plánoval ísť do Rakúska. Aj sa mi to podarilo všetko. No a potom som tam Treitskirchene čakal 6 mesiacov, lebo to bola tá vlna, posledná vlna emigrantov, Čechoslovákov, Polákov, Maďarov, všetci utekali pred tým 89. Ale počkaj, ale to už si teraz preskočil, lebo tebe sa to nakoniec podarilo. Ale teraz sa vráťme k tomu prvému pokusu o útek, ktorý sa ti nepodaril. Ty, keď si mal 23 rokov, tak si sa prvýkrát pokúsil o útek cez Maďarsko do Jugoslávie, ale tam ti to nevyšlo. Čo sa tam stalo? Tam sa stalo to, že ja som tam skúšal sa do vlaku nejako skovať, buď do vlaku v záchode, na čo bola tá strieška tam. Proste mi to volá, lebo som videl, že tam chodili moc ze psami, tam chodili okolo vagónov, pohraničari ze psami, tak na to som sa nedal. Tak už som zúfalo sa rozhodol, normálne si idem zakúpiť lístok do Jugoslávie, z Maďarska do Jugoslávie, tak dal som oné pas. Ona tam listovala, kúkala, že či mám vízum do Jugoslávie, či mám turistické vízum. Nevidela ho, tak volala políciu maďarskú, prišli a začali ma na stanici prehľadávať. A ja som mal tú nevýhodu, že ja som úplne zabudol, že penaženke, tam tí oni v zadných vačkoch a tak, mal som tam mamin telefónne číslo, maminé telefónne číslo. Do Ameriky. Do Ameriky. Uh-huh. No a oni to tam našli a hneď zistili Amerika. Lebo ja som hovoril, že ja som chcel ísť späť do Bratislavy, ale som zablúdil vlaky, som sa, vieš, robil som sa... Jasne, snažil si sa, jasne, rozumieme. To všetko vymazať, ale nedalo sa to. Tam som mal jasný dôkaz. No a ešte som mal bote, jak je podpatok, 100-dolárovú bankovku skovanú, zalepenú. To otvorili, lebo videli, že tam bolo trošku lepu vidieť. Vytáhli stovku, hneď ma pútami dali a už som išiel
do Budapešti, do väzby. Čiže bol tam si... bol mesiac? Mesiac. Mesiac. Mesiac som tam bol, lež oni museli to všetko úradne, akože my zhabali tých 100 dolárov, my to dali ve forintoch, to bolo asi 40 tisíc forintov alebo koľko, to mi dali podpísať, že ako mi to zhabali, aby som ich nedal súdiť, alebo neviem čo proste, no to bola taká ona, to bola taká cesta. Akože. Jasné, a to asi to boli tie, tá byrokracia, ktorú museli absolvovať, ale asi to bolo to najmenej tých 100 dolárov, ktoré ti zhabali, lebo vlastne poslali ťa rovno do väzenia. Áno. Previezli ma na štátnu hranicu a tam ma predali našim eštebákom, komančom, v putách všetko, odviezli ma do Ustičáku, tam som bol asi 2 týždne a potom ma prepustili po 2 týždňoch a necelý týždeň som mal Trnave súd a odsúdila ma 9 mesiacov Ilava. Cez túto hranicu nikto neprejde. Čiže natvrdo 9 mesiacov do väzenia. Natvrdo 9. Ale to bola tá chyba, že som dostal, lebo ináč možno by mi dali podmienku v tej dobe. Ja som mal už podmienku, ja som mal 3 mesiace odsúdený, som bol v podmienečne za príživníctvo. Vieš, vtedy bolo príživníctvo. Lenže ja som mal doláre od mami, ja som mal peniaze, ale som nemal razítko, že robím niekde, lebo... Áno, treba teraz nahlas povedať... Keďže náš podcast sledujú aj mladší a počúvajú, že jednoducho v tej dobe každý musel byť zamestnaný bez ohľadu na to, či firma potrebovala, nepotrebovala, jednoducho každý musel byť zamestnaný. Povinne. A ak to nebol zamestnaný, neexistoval štatút nezamestnaný, ak bol človek nezamestnaný, bol príživník. Áno, sa mi to darilo, že nedošli na mňa, ale jedenkrát v Trnave na stanici večer žandári kontrolovali a vymákli ma, zastavili občiansky preukaz, prosím, tak som im ho dal. A vy kde pracujete? Však vy už rok nepracujete. Vy už nepracujete. Kde? A hneď ma brali na fizlárnu v Trnave, tam to všetko spísali, odfotili ma a už som mal súd z toho, že som príživník bol. Takže rok si bol nezamestnaný a už si bol príživník a to všetko vyústilo k tomu, že ťa nakoniec za ten pokus o útek, ktorý by možno dopadol inak, nebyť toho telefónneho čísla a 100 dolárovky, odsúdili na 9 mesiacov vo väzení v Ilave. Ako to tam vyzeralo? Aké ste tam mali podmienky? To bolo čisto oddelenie, jeden koridor, to bol uzavretý koridor, to sme tam boli len čisto politicky. Bolo nás na tej cele 50, alebo medzi 50 a 60 väznov. V jednej izbe? V jednej izbe, to bolo, 3 poschodové postely tam boli. Tá Ilava, to bola akože vojenská pevnosť a kostol tam bol. Takže to bolo obrovské a my sme boli uzavretí. Z okna sme videli koridory, tam bolo asi 10 koridorov takých. Tam boli vlčáci, nemeckí vlčáci, raz za jeden deň im dávali jesť, tak tam hučali celú noc všetko, to aby sa niekto nerozmýšľal utiec, vieš. Mm-hmm. Koridory tam boli s týma psami, tam, no. No ale my sme boli úplne uzavretí a to bol ten trest, my sme ani, povinne sme museli chodiť na televízne noviny. Pozerať. No, povinne, tak všetci väzni boli uzavretí, celé uzavreté, s nikým sme sa nemohli stretnúť. No a samozrejme, do jedla nám dávali hlohovec, farmatická hlohovec nám dával, dozvedeli sme sa o tom, tak sme splachovali, všetko, čo nám dávali, sme splachovali. Počkaj, aby sme tomu len rozumeli, čo znamená, že vy ste dostávali jedlo. A do toho jedla vám dávali nejaké lieky alebo nejaké tabletky. A potom, keď sme pracovali, nás pozorovali. Celých 10 hodín bola šichta pracovná, tak nad nami bol bachár a pozoroval, jak pracujeme, čo a ako. No. Mali to vybavené, perfektne to mali systém. Dobre, čiže máš pocit, že možno sa aj testovali nejaké lieky na vás, alebo prečo vám dávali tie lieky, alebo na upokojenie, alebo čo to vlastne bolo, neviete? Testovali, to bolo testovanie, to oni rozdrvili, dali nám to do, ako čo nám dávali do uši, do ešusov, polievku, alebo ja neviem čo, tak tam to už bolo dané. Popred. Dobre, ty si aj cítil nejaké zdravotné následky, alebo si vedel, že sa niečo deje? No keď som prišiel, do 3 mesiacov mi vypadli 3 zuby. Spánku som zltol 3 zuby. Len ma niečo v hrdle pichlo a ráno jazykom skúšam a zuby mi chýbali. Ja som, keď som prišiel po tých 9 mesiacoch, išiel som obvodnému na kontrolu zdravotnú. Ja som nemal žiadne biele krvinky, červené krvinky. Hneď ma dal do nemocnice a dali mi infúzku.
No a čo ste ešte robili v tom väzení? Lebo veľakrát väzni boli využívané na rôzne práce. Vy ste mali ešte nejakú inú náplň práce? Alebo čo ste, ako si tam trávil ten čas tých 9 mesiacov? Hlavnú náplň práce sme mali od pondelka do soboty 10 hodín. Sme cínovali, cínovačku. Sme cínovali, akože to boli krycie heslo Tesla Orava. Ale všetky tieto súčasky, farebné drôtiky, všetko to išlo do ruských radarov. Lebo ja keď som prišiel po tých 9 mesiacoch, my sme mali Tesla Orava televízor, ja som odmontoval zadek, také drôtky som tam nevidel. Vôbec také farby som tam nevidel, jak čo sme mi robili. No a samozrejme, ja som to robil takto naklonený, to bolo asi takýto kus odo mňa, cinovačka a to olovo, ten, jak cinuješ niečo, tak z toho ide dym. Uh-huh. A vy ste nemali žiadne ochranné pomôcky? Nie, žiadne. Čo si aký? Žiadne. Normálne som mal plusgire na rukách, čo som to robil tých 10 hodín, tú cinovačku, drevenú ručku to malo a to sa rozpalovalo, to bolo vrelé, normálne som mal plusgiry. Ale museli ste aj tak robiť? Museli sme robiť, to nebola výmluva, žiadna výmluva. A najhoršie bolo to, že my sme mali baganče a tie šlapky kožené, čierne kožené šlapky a nedovolili mi ponožky zobrať na celu, keď ma prijímali do Ilavy. Mm-hmm. Ja som ale, jak prvé svetové vojne, onuce som mal. A čo ti to zohrie tá onuca v tej šlapke studenej, keď tam boli tie podlahy betonové veľké v tej cele. Mm-hmm. Tak tam teraz mám problémy, mám neuropat a od kolen dole si necítim tak nohy, také mám jak mŕtve nohy. Mm-hmm. Neprúdi mi tam krv, lebo to, všetko je to narušené od tej zimy pravdepodobne. To je jak reuma nejaká, keď máš pleci reumu alebo tak. Tak ja to mám v nohách. No takže toto bolo 9 mesiacov tvojho života, ktoré si strávil kvôli tomu, že si sa pokúsil o útek. Ja som neutekal za krásnym Ameriku, za krásnym životom, že sa tu budem mať dobre. Za matkou, matke pomôcť, lebo bola veľmi chorá, cukrovku mala veľkú a aj mala transplantáciu obidvoch ladvín, jej transplantovali ladviny obidve. Nič nepomohlo, nič u toho štrogala, nič. Ja neviem, asi bolo na tom 100% tá vojenská služba, že oni chceli, aby som odslúžil si tí 2 roky a chceli, aby som zaplatil všetko školstvo, čo som základnú a proste všetko chceli zaplatiť. Takto to robili. Cez túto hranicu nikto neprejde. No, jednoducho dali zamietavé stanovisko a keď si chcel odísť, tak sa vymýšľali rôzne zamienky alebo dávali sa rôzne podmienky, ktoré prakticky asi neboli úplne splniteľné vzhľadom na to, koľko človek zarábal alebo aké mal možnosti. Presne tak, presne tak. A keďže ja som veľmi veriaci, verím pevne Bohu, tak sa mi to podarilo znovu. Pán Boh mi to zariadil. No a toto je veľmi zaujímavý príbeh, lebo ty vlastne, keď si sa vrátil z toho väzenia, tak ty si to nemal úplne ružové, veď ľudia sa pravdepodobne na teba už aj pozerali cez takúto optiku, že tento bol v tej base, aj keď vtedy asi bolo dosť veľa ľudí v tej base, ale ty si napriek tomu našiel spriaznenú dušu. Prosím ťa, toto nám trošička objasni, kde si potom pracoval, ako si sa zamestnal? No, jak som prišiel, do mesiaca som sa musel zamestnať. Do mesiaca. Mesiac som mal na to. Keby som sa nezamestnal, znovu idem do Ilavy. Ja som sa zamestnal v domácich potrebách, v Trnave, domáce potreby. To sme rozvážali proste kuchynské potreby a také veci. No. Mm-hmm. A ja som tam robil závozníka a moja priateľka, terajšia manželka, ona tam pracovala uraditeľa, sekretárku, uraditeľa a ja som chodil okolo nej, a jeden deň sa tak stalo, že ona mi tak buchla do ruky, jak sme prechádzali po tých rampách a dala mi do ruky dopis. A v ten dopise bolo napísané, Ervin, ako ti pomôžem, vidím ta smutného, není si veselý človek, taký smutný si, ako ti pomôžem. A tam už vznikla tá myšlienka, že ja som prosil Pána Boha, aby mi pomohol utiec znovu a ona ešte sa k tomu pridala, s touto ponukou, že mi chce pomôcť a automaticky u Pána Boha znamená prosba splnené. Jak máš jednu myšlienku, prosbu v hlave, Pán Boh ti to splní. Je to splnené. Lebo Pán Boh je len láska, nič inšie. Len láska je. No ako to teda vyzeralo v praktickom živote? Čo teda nakoniec spravila? Spravila to, že ako odraditeľa stemp zobrala, sfalšovala podpis jeho na doložku výjaznú, všetko to ona urobila.
Komančové prišli na to a prišli si ju zobrať do domu, jej do domu, aj ten písací stroj, čo mala doma, zobrali a ju išli vypočúvať. Celý deň ju vypočúvali Komančové a nepriznala sa. No dobre, ale ty si tým pádom, teda ak som tomu len správne porozumel, táto žena, ktorú ty si stretával a len ste po sebe pokukávali, tak ona ti jedného dňa dala do rúk list, že ti chce nejako pomôcť a pomohla ti teda tak, že svojmu šéfovi ukradla alebo požičala si na nejaký čas písací stroj, pečiatku, napísala ti cestovaciu doložku, opečiatkovala a ty tým pádom si mal možnosť odísť. Áno, presne tak. Jeho kancelárie to urobila, to razítko, aj podpis, všetko. Doma to len na ten písací stroj vyplnila výjazdnú doložku a cestovné one, žiadosť v Jugoslávii, lebo vtedy bolo kopu dokladov, keď chcel ísť nejaký Čechoslovák do Jugoslávie. Vtedy muselo sa vyplňovať všelijaké one, doložky a žiadosti, takže no a ona to urobila všetko do pasu môjho kamaráda. Do môjho kamaráda pas a ja som ten pas aj to všetko použil z Maďarska do Jugoslávie. Ja som do Budapešti išiel na mojom pase, vlastnom pase, lebo tam som nepotreboval žiadne nič. A v Budapešti sme sa, ja som to všetko vymyslel, v Budapešti sme sa rozdelili, my sme večer išli na vlak do Jugoslávie, šťastlivo sme prešli a títo dvaja kamaráti tam boli, aby tam nebol ten kamarát, čo som ja použil jeho pas, aby tam nebol sám. Tak išli ráno na Československú ambasádu, tam im dali one vycestovacie doklady, aby mohli prejsť, odfotili ich pre štátne hranice, aby mohli prejsť, lebo nemali žiadne doklady. Mm-hmm. Ale ja som fakticky si kúpil od neho ten pas, ja som mu zaplatil a on mi ho akože predal, ale z toho dôvodu, že jeho kamarát chcel ísť do Ameriky. Mm-hmm. No. Takže ty si bol tým pádom z Maďarska na ceste do Jugoslávie. Už sa ti to teda podarilo na druhý krát? Kamarádovým pasom. S kamarátovým pasom. No a podarilo sa mi to, lebo to bola tá výhoda, že on mal na tom pase asi fotku 15 ročný. On tam bol strašne mladý. Ale aj tak som sa nepodobal, ale som to riskol za každú cenu, lebo mi nezáležalo mi na ničom. Chcel si jednoducho ísť za tou maminou do tej Ameriky. Áno, presne, presne tak. No takže sa ti to nakoniec ale podarilo. Áno, lebo pán Boh to vedel, že tam idem s dobrým úmyslom. On by mi to ináč nedopral, keby som si tam išiel vyvalovať šunky. ty ma rozosmeješ, ale je krásne, že to vnímaš takto čisto, alebo je pravda, že ten úmysel bol taký, aký bol a dobre vedieť, pretože naozaj pohnutky boli rôzne. Ty si mal veľmi krásnu postracom maminu, ktorá bola vtedy vážne chorá. Nakoniec sa ti to aj podarilo, ty si išiel do tej Jugoslávie a nakoniec sa ti podarilo docestovať do tej Ameriky. Áno, presne tak. A popri tém ešte boli, dajme tomu, dve, tri veci privázané, jak na stromčeku, vianočnom stromčeku, hviezda, alebo neviem čo, kolekcia, že v tej Jugoslávii sa mi nedarilo. My sme tam boli dvaja, aj ten kamarát, čo chcel ísť. Mm-hmm. My sme tam 15 dní chodili na talianske hranice, na rakúske hranice. Nedarilo sa nám. Stále nás vracali, lebo sme nemali vízum, stále nás vracali. Tak tento môj kamarát, čo bol po 15 dňoch, povedal: Ervin, ja už toho mám dosť, ja neverím, že sa dostaneme do Ameriky. Keď sa dostaneme do Ameriky, ja začnem veriť Boha. On bol ateista, on neveril Boha. Vrátil sa domov, normálne, ale my už sme mali v pasoch našich rakúske vízum. Uh-huh. Keďže nás nepustili cez hranice, tak to rakúske vízum, ešte ho mám dodnes v pase. Aj to odfotím, to bude v knižke všetko. On ho už tam mal, to razítko. Tak musel pas roztrhať, hodiť do smetáka a išli sme v Belehrade na Československú ambasádu. Tam jemu tiež vystavili cestovný doklad, emergency, že povedal, že pri pláži stratil pas, alebo mu niekto ukradol pas. Uh-huh. Tak mu vystavili tento a on sa vrátil na Slovensko, do Trnavy. A jak sa vrátil, za týždeň ja som prešiel do Rakúska. Wow. Jak tam nebol, ja som za týždeň prešiel do Rakúska. A takisto som mal také šťastie, išiel som autobusom, normálne som si kúpil na nočný autobus ze Zagrebu do Viedne a tam kontrolovali môj pas. A tam som mal ja v Jugoslávii nevýhodu, lebo môj pas, ja keď som išiel do Jugoslávie, ja som používal kamarádov pas. Áno. Svoj pas som skoval, keď sú kúpe a tam sú tie obrázky nad hlavou, že sa to dá odšrobovať. Tam boli obrázky krajiny a také veci kúpakok. Uh-huh.
Ja som to odšroboval, tam som pichol môj originál pas, zašroboval som a do druhého kúpeho som pichol doláre všetky, čo som mal u seba, zašroboval. Takže mne nedali razítko, keď som prekračoval maďarsko-juhoslovanské hranice, ja som tam nemal razítko, juhoslovanské razítko. Uh-huh. Ja som vôbec pasy nemal, že... A to som mal problém, keď ma kontrolovali policajti na stanicách, v parku, keď som prespával. Kde máte razítko? Kedy ste sem prišli? Koľko ste tu už? To tam nebola žiadna evidencia. Ja som stále vyhováral, že bol nás celý autobus a colníci nedávali razítka, tak som sa lámano vysvetoval som to. A potom, lebo tam bola tá výhoda, že som tam mal originál maďarské razítko. Aha. Že som prešiel z Bratislavy do Maďarska. Tak už si povedala, asi z Maďarska do Oslavie, no. No Ervin, takže tebe sa to takýmito náhodami, alebo možno nenáhodami, ako sám hovoríš, podarilo a nakoniec si sa dostal do tej Ameriky. Vy ste sa aj stretli s maminkou nakoniec? Áno, čakala ma, samozrejme, čakala ma na letisku, ale hen to bola osudová cesta. Každý máme osudovú cestu a kráčame po nej. Niektorí sú odstavení jak Cerovej, Leskovej alebo Nabukovej. Na zastávke sú odstavení v ten vlaku. Lebo proste sa dopustili to, nemali pevnú vieru v Boha celý život. To všetko sa spája. To je, katolíci tomu hovoria, Bože, mlyny melú. Pomaly, ale isto. No a prosím ťa, ešte mi povedz, lebo keď už si načrtol tento kresťanský slovník, tak ty si mal ale aj veľkého aniela. Tá tvoja kamarátka, priateľka, teraz už žena, ako si nám prezradil. No čo bolo s ňou? Ona potom docestovala za tebou, alebo ako to bolo? Ja som ju pozval v 90. roku do Ameriky na mesiac a zobrali sme sa, odtedy sme spolu 33 rokov. Dve wow. Deti máme krásne. My sme si boli súdení, vieš? My sme si boli veľmi, veľmi súdení a to isté, každý má svoj osud v sebe. Lebo Pán Boh nedáva utrpenie, len lásku. Pán Boh utrpenie nedá v živote nikdy. Cez túto hranicu nikto neprejde. Elvi, mne sa tak veľmi páči, že napriek tomu, že sme sa tu rozprávali o tom, ako si bol vo väzení, ako si prešiel tými vecami, ktorými si si prešiel, že ťa nepustili za svojou mamou, ktorá bola chorá a veľmi by potrebovala tvoju pomoc, že ťa vychovávala stará mama a nemala si pri sebe rodičov, že si si prežil aj toho svojho tatina, ktorý zápasil s tým, čím zápasil, tak stále si ostal pozitívny, usmiatý a stále v tom vidíš to dobro. A to je veľmi vzácne a dnes sa to málo kedy vidí. A my by sme sa asi mohli rozprávať ešte ďalšiu polhodinu o tvojom príbehu, ktorý viem, že vyjde aj knižne, tak na to sa veľmi teším. Ale na teraz ti veľmi pekne ďakujem, že si bol súčasťou nášho podcastu. A verím, že aj všetci naši poslucháči, aj tí, čo nás teraz sledujú, budú nachádzať v tomto našom príbehu, v tomto našom rozhovore inšpiráciu do svojho budúceho života. Ono to je o tom, že chceme mladej generácii trošička priblížiť a hlavne cez príbehy a cez autentické výpovede a tá tvoja rozhodne autentická je. Ervin, ďakujeme veľmi pekne. Mojím dnešným hosťom bol Ervin Hrozány. Ahoj. Cez túto hranicu nikto neprejde.